Volejbal je na našom kontinente najrozšírenejšou kolektívnou sieťovou hrou. Aj v našom meste má práca s mládežou pomerne bohatú tradíciu a svoju kvalitu, ktorú dokumentujú viaceré výrazné úspechy na krajskej, ale aj celoslovenskej úrovni. Začiatkom školského roka sa stretli mladé volejbalistky v telocvični základnej školy Eleny Maroty Šoltesovej pri svojich prvých turnajoch v sezóne 2018-2019. Najprv sa predstavilo 6 družstiev z Liptovského Hrádku, Brusna, Považskej Bystrice, Krupiny, Žiaru nad Hronom a Levíc mladších žiačiek v turnaji o pohár riaditeľa základnej školy Eleny Maroty Šoltesovej. Pri hernom systéme každý s každým si prvé miesto vybojovali hráčky z Liptovského Hrádku, ktoré zdolali všetky družstvá zhodne 2-0, len z VK Brusno remizovali 1-1. Práve Brusňanky získali rovnako ako víťazky 9 bodov a o ich druhej priečke rozhodla jediná lopta v konečnom účtovaní v ich neprospech. 6-bodové dievčatá z telovýchovnej jednoty Mladosť Považská Bystrica skončili tretie a domáce hráčky so 4 bodmi obsadili priečku 4. Celý turnaj absolvovala s píšťalkou v ruke niekdajšia krupinská volejbalistka, dnes trenérka a rozhodkyňa Mária Kohútová. Ako vidíš, úroveň žiackého dievčenského volejbalu práve z empireového postavenia rozhodcu. Z môjho postavenia naozaj krásna práca s deťmi, síce je tu veľa prvých dotykov s loptou, dievčatá sa len zoznamujú s ihriskom, s postavením a podobne, ale sme veľmi radi, že sa aj v takomto útlom veku začína s takýmto pekným športom. 7 družstiev starších žiačok, a to Ačko a Bčko zo Žiaru nad Hronom, ďalej z Čadce, Banskej Bystrice, Levíc, Hnúšte a domácej Krupiny sa postavilo na palubovku telocvične základnej školy Eleny Maroty Šoltesovej už o týždeň po mladších, aby v dvojdňovom volejbalovom maratóne rozhodli o víťazovi turnaja o pohár primátora mesta Krupina. Podujatie otvoril inžinier Vazan a po slovách inžiniera Pokorného sa rozohrala skupinová fáza, z ktorej 4 najlepšie týmy postúpili do nedeľnejších semifinálových bojov a na zvyšné 3 celky čakalo malé finále o 5. až 7. miesto. V sobotnejších bojoch si najlepšie počínali a 11 bodov získali dievčatá žiarského Ačka. Tie zdolali všetky družstva 2-0 a s Levicami remizovali 1-1. Naopak, Levičianky so všetkými družstvami remizovali a 2-0 zdolali iba žiarske Bčko, čo im stačilo na postup z 3. miesta so 7 bodmi. Rovnaký počet bodov získala aj Banská Bystrica a Hnúšťa a tak bolo rozhodnuté o semifinalistoch. Našim dievčatám sa podarilo remizovať s Levicami a Hnúšťou, no k tomu pridali iba víťazstvo so žiarskou rezervou, čím obsadili 6. miesto, a spolu so Žiarčankami a Čadcov ich čakalo iba malé finále o umiestnenie. Ani v tom žiarske Bčko nebodovalo a po prehrách 10-25 a 7-25 s Čadcov a 5-25 a 21-25 s Krupinou obsadili 7. priečku. V boji o 5. pozíciu začali lepšie naše dievčatá a s Čadcov vyhrali prvý set 25-19. Kysučanky boli zase úspešnejšie v druhom sete, ktorý zvládli 25-16. V tiebreaku však na domáce dievčatá nestačili, prehrali 5-15 a obsadili za 5. Krupinou 6. priečku. Nemrzí trošku fakt, že v skupine ste tohto súpera, ktorým ste vyhrali o 5. miesto, neporazili, čím by vám pravdepodobne neušlo semifinále? Mrzí nás to a boli sme vo veľkom strese, ale som rada, že teraz sme to zvládli v tom tiebreaku a som rada, že sme aspoň o to 5. vyhrali. Dlhý turnaj, čo bolo náročnejšie, tie 2 dni odohrať, ten počet zápasov alebo samotné súperky? Samotné súperky určite. Do finále si postup zabezpečili trochu prekvapivo Levice po víťazstve s Hnúšťou 2-0, a po tuhom boji a tiebreakovej dráme 16-14 s Banskou Bystricou aj Žiar nad Hronom A. Bystričanky si potom napravili chuť v súboji o 3. miesto, v ktorom zdolali Hnúšťu 25-22 a 25-23. Vo finále dievčatá z Pohronia nezaváhali a porazili ambiciózne Levice 25-19 a 25-23. V základnej skupine ste strátili jediný set práve s Levicami. Nemali ste trošku obavy z tohto súpera vo finále? Takže obavy sme mali, ale snažili sme sa pokryť to dohrať a dotiahli sme to na prvé miesto. V prvom sete ste po vysokom vedení na začiatku, myslím, že 10-2, strátili nejak koncentráciu. Čo sa stalo? Baví sme, nekričali sme si, púšťali sme lopty, ale ťažké lopty sme nevedeli vychytať.
Kam radíš toto víťazstvo v celej tej plejade víťazstiev, ktoré žiarske družstvo dosiahlo? Som na babi veľmi pyšná. O záverečné odovzdávanie cien sa postaral krupínsky primátor. Som veľmi rád, že svojou výbornou účasťou družstva, ktoré prišli, pomohli možno aj našim dievčatám z Krupiny zmerať si síly, zistiť, na akej úrovni je ten volejbal pri starších žiačkách a možno určite strávili dievčatá krásne dva dni spolu. Myslím, že veľké poďakovanie patrí rodičom a všetkým sponzorom, ktorí sa rozhodli podporiť tento turnaj. No a čo sa týka mňa, nie tak dávno som povedal, že rád robím veci, ktoré majú význam a zmysel. A tak ako býva dobrým zvykom, aj tentokrát som sa rozhodol pre staršie žiačky a kadetky zakúpiť tenisky, športovú obuv pre športovú prípravu dievčat. Takže tak ako tomu bolo už niekoľkokrát, aj tentokrát som sa rozhodol takýmto spôsobom podporiť náš volejbalový klub, naše mladé športové talenty, ktoré nás, verím, budú do budúcna a čo najdlhšie reprezentovať, pretože tým, že si prebrali tieto tenisky, sa zaviazali aj reprezentovať naše mesto a ja som tomu veľmi rád a ďakujem pánovi trénerovi Pokornému za túto skvelú organizáciu a prípravu tohto krásneho turnaja. Na tretom mieste teda skončili hráčky Banskej Bystrice. Druhú priečku si vybojovali mladé volejbalistky z Levíc, a putovný pohár primátora mesta Krupina sa na rok stal majetkom A družstva Žiaru nad Hronom. Behom 10 dní dva náročné turnaje, jeden jednodňový, jeden dvojdňový, určite zaťažujúce pre organizátorov. Ako sa to dá zvládnuť a ako si spokojný? Dá sa to zvládnuť tak, keď do toho sa zapoja ľudia. Takže čo na nás ľudí? Takže prvý turnaj organizovali tréneri mladších žiačok spolu s rodičmi mladších žiačok a tento turnaj organizovali tréneri starších žiačok. Takže takým spôsobom sa to dá spraviť. Je dobré, že máme tu viacej trénerov, máme tu veľa ochotných rodičov, úžasných, ktorí nám pomáhajú to zorganizovať, takže veľa starostí nám odpadlo. Nie je to jednoduché zorganizovať, ale ten, kto bol na týchto akciách, tak videl, že to bolo zorganizované na vysokej úrovni a bola to vlastne reklama na šport detí. Krásna reklama. Ako by si zhodnotil športové hľadisko oboch podujatí? No, mladšie žiačky sa učia vlastne hrať ten volejbal, aj staršie žiačky, ale mladšie žiačky to bolo také prvotné pre nich stretnutie s tou loptou, s novými družstvami, s novým systémom. Tam je veľmi dôležité to, že vlastne boli na tom ihrisku a že odohrali tie zápasy. Staršie žiačky, tento dvojdňový turnaj je úžasný v tom, že ak tréner využijú možnosť vyskúšať si rôzne hráčky, rôzne kombinácie, niektorí to tréneri využívajú ešte ako kondičný tréning, že rôznomerne to rozdelia. Takže tu, kto chcel, mohol si vyskúšať, čo potrebuje s tým svojím družstvom, takže má to veľký význam, zhruba mesiac pred súťažou, takýto turnaj absolvovať.